Krásne nedeľné predpoludnie v tejto chvíli želám môjmu dnešnému vzácnemu hosťovi v štúdiu Rádia Melódie herec Marián Miezga. Vítajte, peknú nedeľu želám. A krásnu nedeľu všetkým a dúfam, že už ten nedeľný obed rozvoniava a ja ho veľmi cítim, takže teším sa na ňo a spolu s vami. Takto pred 11. hodinou už u vás rozvoniava nedeľný obed, o koľkej vstávate? No tak ale samozrejme ten nedeľný obed treba pripravovať. No. To znamená, že ráno vstaneme, sú už napácované, opečem ho z jednej, z druhej strany a potom ho dám do jenskej misy, ktorú dám do rúry. Mm-hmm. No a samozrejme, že o 11. to už rozvoniava. A kto ho napácoval, to meso? No tak ono sa nenapacuje samo, tak musím ho napacovať ja. Aha, že všetko v rukách, hej? Takto nedeľný obed je akože vaša nejaká doména? Pokiaľ nepracujem, samozrejme v nedeľu, pretože moje povolanie je také, že niekedy aj nedele sa pracujú, alebo teda sa chodí na zájazd. To znamená, ak nepracujem, tak samozrejme, že nedeľný obed veľmi rád pripravujem, pretože ak sa prestanem niekedy venovať herectvu, tak možno sa začnem venovať vareniu a kucháreniu. Jedlo, ktoré varíte najčastejšie, je ktoré takto v nedeľu? Čo si doma pýtajú? No, to sú rôzne. To ja to vždycky obmieniam. To znamená, že niekedy máme divinu, pretože môj svokor je, som chcel povedať, že pitliak. Pokojne, môžeme to polovník, takto verejne. Áno, môj svokor je polovník, samozrejme majú aj svoj revír, takže máme takéto mesko divinové, veľmi rád pripravujem roštenku, pripravujem kuracie, veľké kura, alebo len kuracie rezne nejaké, takže takto rôzne. Musíme to obmieniať samozrejme, pretože nedá sa iba jedno. Tak, tak, a skôr to, na čo vy máte chuť, alebo ja neviem, rodina? Nejaké tam hlasovanie prebieha, že tak túto nedeľu chceme toto, lebo to už bolo pred, ja neviem, posledný mesiac, hej, v kuse. Ono, keď mám voľno, viem, že budem mať nedeľu voľnú, ako mám aj túto napríklad nedeľu voľnú, ale iba do obeda, po obede už musím ísť teda na zájazd, takže budem pripravovať obed, tak pripravujem vlastne, však teraz je nedeľa, tak pripravujem ho, momentálne sa mi to peče v rúre. Ja sa opýtam tak ku koncu týždňa, že na čo by teda mali chuť, ale aj tak si to vezmem podľa svojho. Rozhodnutie padne. Dobre, a tie súroviny a všetko to nakupuje kto u vás doma v rodine? No tak aj moja manželka samozrejme, ale teda väčšinou ja. Robím taký väčší nákup jedenkrát do týždňa, potom zistím, že som polovicu veci zabudol, takže sa budem musieť vrátiť, takže to je druhýkrát. A zistím, že ešte niečo nám toto chýba, takže to musím sa vrátiť ešte raz do obchodu, takže na trikrát urobím ten jeden nákup za týždeň. Aj synátor, alebo teda synovia obaja pomáhajú s nejakým obedom, nedeľným alebo týždňovým, alebo radšej ich v kuchyni nechcete vidieť? Ja som na jednej strane nerád, keď sa mi tam niekto motá, ale na druhej strane môj mladší syn by chcel byť niekedy kuchárom, takže motá sa v tej kuchyni a naozaj je veľmi zručný, vie pripraviť rôzne pomazánky a pomáha. Takže, takže áno, Boris je taký, že pomáha. Ešte sa opýtam, prečo ste nerád, ak tam je niekto v kuchyni? Kvôli tomu, že zavadzia, alebo vám do toho diriguje, alebo kvôli čomu? Jedno s druhým. To je aj dirigovanie a zároveň staranie sa do toho, že prečo tam nie je toto a prečo si tam dal toho toľko to a na druhej strane aj to motá, nie, pretože tam sú nožiky, samozrejme, vy potrebujete rýchlo krájať. Ja to mám väčšinou tak rozrátané, že zatiaľ, čo sa mi robí jedna vec, tak si pripravujem druhú vec a tam potom niekedy sú také rýchle prebehy. Je tam také podnetné podnetná atmosféra na hádky asi. No, veď práve preto. Tak ja som veľmi rád, ja si pustím veľmi dobrú hudbu napríklad, alebo nejaké rádio, samozrejme k tomu, keď varím, takže ja si tam spravím takú pohodu a nemám rád, keď mi ju narušuje niekto druhý. Ale pokiaľ je to také narušovanie, že mi pomáha, tak to sa dá. A aj riady umývate? Či umývačka, alebo kto to má na starosti? To je umývačka. Mm-hmm. To je umývačka. To je veľmi dobrý vynález, ktorý vynašli. Kvalitne urobí. Kvalitne. To sa naháže tá umývačka za taký nedeľný obed aj dve, pretože ja vždycky mám rád, keď sa napapáme, tak to môžeme dať do umývačky. Ja nemám rád, keď je plná tá umývačka. Mm-hmm. To znamená, že tie hrnce, v ktorých sa to všetko pripravuje, sa umýjú teda ešte predtým, ako sa ide obedovať. Tak.
Tak toto dobre, tak to máte potom čisto. Nie je doma, že nie je tam taký bordel po obede. Samozrejme. Dobre, tak dobrú chuť želám už takto v predstihu, ale ako ste aj spomenuli, tak po práci, teda po obede, po tejto práci príde klasická práca, taká tá tradičná. A koniec koncov pravda je aj taká, že minulý rok ste oslavili spolu so spolužiakmi z Vysokej školy muzických umení štvrťstoročnicu, no a zároveň aj 500. reprízu takého slávneho, známeho predstavenia vašej ročníkovej práce, ak to takto aj môžem nazvať, na koho to slovo padne. V podstate tá 500. repríza, ona sa oslavuje už nejaký ten čas, vlastne aj pred pár dňami ste ju oslavili v Bratislave. Ako je možné, že to takto vám ide? Toľké obdobie. Čo ja za naozaj, tým je? Ja naozaj neviem. To je... Táto hra vznikla, ako sme teda spomínali, v roku 1998 ako ročníková práca. Boli sme tretiaci na Vysokej škole muzických umení. A vlastne ono to vzniklo takou náhodou, pretože Maťo Huba, mm-hmm, náš ročníkový vedúci, chcel robiť orchester Anulov a tam obsadil vlastne všetky naše dievčatá z nášho ročníka a Milku Vášarovú, ktorá bola tiež naša pedagogyňa. A my sme zostali vlastne na odsud. Ešte Peťo Nádaždy tam k ním bol, pretože to je obsadenie čisto ženské, plus jeden muž, teda, ktorý hral Peter Nádaždy. No a my sme zostali ostatní na odsud. A teda, na odsud budeme... vnímali si to tak, že... No, že ako? Tak nemali sme ani my nič pripravené, že čo sa ide robiť. Oni robili túto ročníkovú prácu a my teraz, že čo? Tak Peťo Mankovecký, tiež náš ročníkový vedúci, povedal, že či by sme si tiež nenašli nejakú hru. S tým prišiel Ďuro Kemka, že v Martine hrajú Ide pešek dokola, tak sa to u nich volalo. Táto hra maďarská, od maďarského autora Gábora Görgeho a Görgeja, neviem teraz, ako sa to skloňuje. Áno, Gábor Görgej. No a nám sa tá hra zapáčila, prečítali sme si ju a začali sme ju robiť. No a sme ju odpremierovali 30. januára 1998 a tá premiéra mala veľký úspech. Dovtedy sa na Vysokej škole muzických umení hralo predstavenie, že malo premiéru, potom nejaké dve, tri reprízy a koniec. No a nám sa to tak nepozdávalo, že dobrá hra, prečo by sa to malo hrať iba trikrát a potom už nie. Tak sme prehovorili vtedy dekana na Vysokej škole muzických umení, pána Slezačka, že či by sa nemohlo urobiť v... na škole VŠMU repertoárové divadlo. No a začali sme hrávať toto predstavenie, aj ten orchester sa začal hrávať a postupne to takto vzniklo, ani neviem, že teda uberol 25, vlastne teraz už bude 20, 26 rokov. To je neskutočné. To je, ja neviem, kde ten čas ubehol. A... to je strašne. A 500 predstavení, tak to som si nikdy nevedel predstaviť, že niekto môže odohrať toľko predstavení. A je to tu. No a ako viem, a vlastne už aj minulý rok ste to naznačili, že vy by ste boli radi, ak by to bolo aj v Guinnessovej knihe rekordov. Pravda? Alebo čo je za tým? A v akom štádiu to je? To je pravda. Do tohto trošku rýpe Robo Jakab, ktorého to zaujalo. Že... On má rád rekordy. On má rád rekordy a tak nech je to niekde zapísané. No jasné, veď to je proste, to sa nedieje každých. Ako na skle malované, že vraj malo viacej repríz, je to možné. Ale ročníkové predstavenie, ktoré si niekto doniesol z Vysokej školy muzických umení a hraje to doteraz, bože môj, však tento rok už je 50 rokov bude mať, tak je to neuveriteľná vec. A chce to teda zapísať, začalo potom pátrať, tak ono sú dve možnosti, teda že vraj, ja neviem, to viem vás prostredkovane, že prvá možnosť je taká, že tam pošlete nejaké peniaze, a oni to preskúmajú veľmi rýchlo. Áno. Či je to možné, áno, alebo ja nie. Neviem, čo, alebo to nie je možné. Alebo teda neminiete na to ani korunu, ale trvá to dlhší čas. A čo je dlhší čas? Ja neviem, aj niekoľko rokov? Aby to tak, bolo zapísané? Že vraj sa to už skúma a už je od toho rok. Tak zatiaľ ešte nemáme žiadnu odpoveď. Aj rozumiem. Takže už rok je ten zámer byť zapísaný v Guinnessovej knihe rekordov. V každom prípade pevne veríme, že aj v tejto chvíli nás niekto počúva a že nejakým spôsobom ten rekord čoskoro bude zapísaný. Držíme palce. Ďakujeme. A ešte sa opýtam na to vaše, ak to môžem nazvať kamošstvo, alebo ako sa vy voláte? Ja neviem, vy ste už bratia aj skrz predstavenie, aj skrz tú školu a všetko to. My sme chalani. Chalani. To tak vzniklo náhodou, ale chalani s mekčenom, samozrejme. No a tak voľa kedysi sme boli častejšie spolu. No, mali sme aj viacej času, bolo aj tých predstavení menej, aj menej záväzkov. Tak sme sa viacej stretávali. Robili sme si spoločné obedy. To znamená, že
každý tam mal nejakú funkciu. Jeden ten obed varil, druhý priniesol nejaký koláč, tretí bol takzvaná hladinka, to znamená, že on nalieval nápoje, dozeral na to, či alkoholické, či nealkoholické nápoje. Jeden sa staral čisto iba o hudbu, ktorá bola spojená s tým obedom. Mm-hmm. Proste tak, takéto krásne veci sme si robili, ale samozrejme, že prišli aj rodiny do toho. Áno. Prišli mnohé záväzky a už človek nemá toľko času. Mm-hmm. Ale tak samozrejme, my sme veľmi radi, keď sa stretneme pri tom predstavení. Mm-hmm, ale dá sa povedať, že už vtedy na tej škole ste si tak dobre sadli, hej, že echt zapadlo to do seba. To bolo neuveriteľné, totiž to, my sme boli každý úplne z iného cesta. Juro Kemka, to si pamätám na prvej hodine, lebo ja som zmeškal úplne prvú hodinu, to bola rytmika. Tu som zmeškal ráno, neviem vôbec prečo. Prišiel som až na poobednú prvú hodinu herecku. A Ďuro Kemka ešte mal také vlasy, jak páža, sa na mňa tak ukol, to je, ty si bol na príjmačkách. Tak ono to začalo tak všelijako, že sme sa tak oťukávali, ale nakoniec tým, že sme boli každý z úplne z iného cesta, tak sme si sadli, ako sa hovorí, že riť na šerbel a vlastne začali sme fungovať. A to bolo zvláštne, lebo každému sa páčilo niečo iné, aj hudobne napríklad, aj hudobné štýly. A vždycky sme si nadávali, toto počúvaš, toto sa ti páči, toto sa ti nepáči. A nakoniec vlastne s týmito všetkými vecami sme sa začali tak doplňovať, že to zapadlo vlastne ako také pucle alebo puzzle. Ale to je asi najlepšie, to človek nečaká a vtedy, keď to nečaká, tak to príde. Tak ja držím palce, nech to vaše chalanstvo trvá aj naďalej. A ako ste už aj spomenuli, tak tento rok bude pre vás prelomový opäť, lebo no, môžem to povedať? Či vlastne už ste to aj povedali, 50-ka na krku. Aj samozrejme vec, ja sa za to nehambím. Ešte ďaleko dovtedy. Len to je neuveriteľná vec, že kde ten čas tak strašne rýchlo letí. A kde je kam uletiel, alebo ja neviem. Ja neviem, ako, ja si myslím, že ako prežil som ten život, ako, alebo teda vlastne prežívam ho naplno, ja mám strašne rád, ako sa baviť a životom, ale naraz si len pozrite sa za seba, že 50 rokov, kde to je? Ono vlastne však pred chvíľkou boli Vianoce a už tu budú ďalšie, takže ono, ten rok, to sa tak rozbehlo strašne rýchlo, že neviem, chcel by som to nejak trošku zastaviť, že niekto ide tak pomalšie, nech si človek tak vychutnáva každú chvíľku, napríklad aj túto nedelu. Ja som miloval nedele, keď som bol malý, boli to iné nedele, pretože vtedy sa pracovalo od pondelka do piatku, ja nehovorím, že teraz sa tak nepracuje, ale ja mám také povolanie, ktoré vôbec neviem, či je nedeľa, pondelok, piatok, alebo koľkatého je, alebo teda väčšinou viac menej čísla viem, že dneska je toľkatého a toľkatého. 17. Áno, miesto toho, aký je teda deň, ale ten deň mal pre mňa nejaké čaro, aj tá nedeľa. Presne ako, že rozvoňával ten obed, z ranej prechádzky človek prišiel, rozvoňával ten obed. Malo to taký sviatočný nádych. Dnes sa mi to tak trošku zlialo, ale to je aj vďaka môjmu povolaniu, teda, že nevnímam, že či je sobota, nedeľa, ale teda snažím sa, keď mám v nedeľu voľno, snažím sa vytvoriť tú voňavú a takú rodinu, príjemnú nedeľu. Domácu. No dobre, a keď sa vrátime do toho detstva, tak vtedy ste si 50-ročného Mariana ako predstavovali? Alebo ani ste netušili, že niekedy takýto vek bude? Bože môj, ja si pamätám, keď sme sedeli na lavičke s kamarátmi pred domom, sme si hovorili, ja neviem, vtedy sme mohli mať nejakých 12 alebo 13 rokov, a sme si hovorili, že Bože môj, 30-ročný, však to už je taký pán, pomaly bez vlasov, s aktovkou príde z roboty, to bol pre nás strašne starý človek, 30-ročný. Dnes mám pomaličky 50 a vnútri sa cítim strašne mladý. Nakoľko? To ja neviem odhadnúť, ale ja si myslím, že mne sa to tam niekde zastavilo okolo tej 30-ky a stále to tak nejak akože vnímam, len už cítim, že keď sa ráno zobudím, že už niečo pobolieva. Hej, kolby, kolena alebo čo? Všetko. Fakt? To už začína od hlavy a až po pety sa to tiahne. Ale na druhej strane si zase hovorím, že je dobré, že to bolí, pretože žijete. Žijem. Ale tak snažím sa aj trošku viacej hýbať. A aj toto je to, že vlastne na človeka sa to viacej lepí po tej 40-ke, že musí sa viacej hýbať, menej jesť. No. Aj kontrolujete sa tak, že echt, že už si nemôžeš dať koláč, alebo už si nemôžeš dať kačku, alebo tak? No tak trošku sa musím, pretože ono, potom človek, keď behá po tom javisku,
A všetko je behá strašne potom, zadýchaný. A toto ešte má hovoriť texty, tak to sa nedá. Takže preto sa musíme trošku kontrolovať. Aha. No a kondičku a tak, čo preto robíte? Aby tá kondička bola ako kondička 30-tníka, 20-tníka? No, áno, presne tak. Tak behám. Mm-hmm. Behám tak, už niekoľko pravidelne? Rokov. No tak snažím sa pravidelne, takže 2 až 3 krát do týždňa. Dobre. Ale mne stačí 5 kilometrov. Ja ďalej, to je, mne keby, ja už prehovárali aj na dlhšie behy, dokonca aj na polmaratóny, ale ja hovorím, že toto nie, mne stačí tých 5 kilometrov 3 krát do týždňa maximálne. A kde, ktorú časť máte tak najradšej na behanie, na beh? Čo je pre vás také naj... No, teraz už mám obľúbenú trasu asi tak rok. Chodím od môjho domu. Mm-hmm. Prídem až k futbalovému štadiónu. Mm-hmm. Národnému futbalovému štadiónu. Tam sú krásne schody, kde si teda pobehám schodami hore. Potom to je náročné iba... na kolena, nie? Či? No, ono je to najlepšie. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobre. Ale zase po schodoch dole musí človek ísť, nesmie behať. Mm-hmm. Áno. A potom zase vybehnem tie schody, sú tam asi štvore schody, takže tie si tak nejak postriedám a potom takým oblúčikom sa vrátim zase domov. Mm-hmm. A aj chalani, vaši, myslím, synovia s vami takže behajú, podporujú vás tom, alebo tak vzájomne sa nejako dohodnete, že máte spoločný beh alebo nejaký tréning, či oni veľmi až tak zatiaľ... Mm-mm. Ale venujú sa tenisu, takže potrebujú mať akože nejakú kondičku, tak... niekedy ma prekvapí môj starší syn, keď sme napríklad teraz išli... na Silvestra, tak sa ma pýtal, že či budem behať aj tam. Moja manželka sa ešte robila srandu, že tak tam budete akurát behať pred medveďmi. Áno, je tam veľa medveďov na Podbanskom, ale že či si ma teda zobrať nejaké športové veci so sebou. Ja hovorím, zober si, pôjdeme, aj sme tam spolu dvakrát behali, takže... Dobre. Takže niekedy ma prekvapí, tuto doma moc nie, tuto chodí teda na tenis, ale keď niekam ideme, tak sa pripojí. Dobre, chcem sa opýtať ešte nejaké také nesplnené sny, alebo ja neviem, niečo takú, vašu nejakú métu do 50-ky chcete stihnúť, alebo si to tak, že odfajknúť, že nemám, mám? Nemám. Ja sa snažím každý deň žiť, ako by sa povedalo, že naplno a vychutnávať si tie dni. A to prišlo aj s vekom trošku, že človek si musí viacej vychutnávať tie dni, pretože naozaj, ako sme spomínali, ten čas strašne rýchlo letí. Mm-hmm. Nemám nejaký vysnený sen. Neviem, možno by som chcel niekedy viacej trošku mať čas na to varenie a pečenie. Toto by ma bavilo. V podstate vašim takým splneným snom je aj kapela Trezor, ktorú máte. Aj toto sa dá považovať za nejaký splnený sen, alebo to prišlo tak samo? Prišlo to náhodne, ale naozaj je to jeden z takých splnených snov, pretože vola kedysi dávno, teda som sa náhodou ocitol v kapele Para, kde som chvíľočku spieval. A to je úplne niečo iné, ako keď vidíte na javisku ako herec a hráte predstavenie, je niečo úplne iné, ako keď tam prídete s inou energiou ako a zaspievate pesničku a všetci spievajú s vami. Mm-hmm. Ako vnímate ten rozdiel? Vy tak ako herec a vlastne člen kapely, spevák a tak. Ako je to úplne niečo iné, ale je to perfektné, pretože zažil som to už ako herec a zažil som to trošku ako aj v kapele Trezor a je to super. Mm-hmm. Sú to dve rozlišné... atmosféry, pretože pri tom hereckom je to viac menej, cítite to inak, že ten divák je napojený. Skôr pasívne? Áno, skôr pasívne, ale cítite, že ten divák je napojený. To sa proste nedá oklamať, že teda ide s vami. Či už je to vážna vec, cítite, že dýcha ako keby s vami. To, keď je to komédia, je jasné, že sa s vami smeje alebo tak, ale pri tej hudbe je to tak, že keď prídete s nejakou energiou, ktorú odovzdáte a tí diváci si s vami spievajú, tak samozrejme zatiaľ ešte nemáme vlastné pesničky, máme všetko iba covery, takže tí ľudia si to s nami spievajú, ale je to super a to vidno, že tiež idú s vami. To je neuveriteľné a neopakovateľná atmosféra. Mm-hmm. Ja som pravdu povediac ešte nebola na vašom predstavení, ale mám väzby alebo informácie od mojich kamarátov, ktorí hovorili, že tam je neskutočná energia. Vás to nabije nakoľko? Lebo napríklad ja, keď som na dobrom nejakom koncerte, tak mňa to nabije na dlhé obdobie. Vy z toho žijete koľko? Alebo vy to, ja neviem, skončí sa to, zabudnete a idete ďalej, lebo takto to je, že každý deň, či už predstavenie, alebo koncert, alebo niečo iné, že v podstate si to neužijete, alebo viete z toho žiť aj vy nejaké dlhšie obdobie?
Samozrejme, že vieme z toho žiť a to človek sa pristihne, že sa tak priblblo usmieva stále, akože má takú kvázi, tie vyplavené endorfíny urobia svoje a vlastne ten úsmev máte taký permanentnejší na nejaký čas, ale samozrejme, ono sa vyplaví aj ten adrenalín, ktorý máte zo sebou, pretože to všetko pripravujete a chcete, aby to bolo perfektné, tak zároveň aj ten adrenalín sa tak uvoľní a áno, áno, dá sa ešte takú nedeľu s tým akože prežiť, ale už od pondelka musíte vhupnúť do toho, že máte absolútne iné povinnosti, ale nabije to samozrejme energiou a už teraz sa tešíme na marcový veľký žúr. A keď sa tak priblbo usmievate, tak kde najčastejšie vás môžeme tak priblbo sa vidieť usmievať? MHDčke? Samozrejme, hej. Ja veľmi rád chodím aj MHDčku, ja to nemám do divadla ďaleko, pešo to mám tak, na takú pol hodinku, na bicykli to mám takých 8 minút a električkou to mám takých do 10 minút som v divadle, takže ja veľmi rád aj električkou. Už som dokonca aj rozmyslel, či si kúpim električenku, ale ešte sa mi to stále neoplatí, ešte to nie je toľkokrát, aby sa, ale... Rozumiem. To MHD ja využívam naozaj. A ešte stále máte takú túžbu, že byť takým autobusárom? Alebo to už neplatí? Ale mám. Neviem prečo, mňa to absolútne fascinovalo už od mala, že... Ale MHDčky samozrejme, nie medzimestských autobusov. Áno. Pretože oni majú taký harmonogram napísaný. Môj otec raz donesol takú knižku, neviem, odkiaľ to vlastne vtedy dostal. Tam boli všetky električky, všetky autobusy, všetky trolejbusy, odchody z konečnej vypísané. A mňa to nejako fascinovalo a mňa to strašne bavilo, že proste ten autobus ide z bodu A do bodu B, tam má, čo ja viem, 20 minút pauzu a potom zase naštartuje ten autobus a na zastávke ho čakajú ľudia, ktorí nastúpia, ktorí vystúpia, čiže vlastne potrebujú ten autobus. A on tam má vlastne takéto malé miestečko a premiestňuje sa z bodu A do bodu B niekoľkokrát za deň. Neviem, toto ma nejako fascinovalo, takže áno, dokonca... Je český herec, ktorý v období covidu, ktorý bol, teda v divadlách sa nepracovalo myslím si, že on bol aj na voľnej nohe, čiže vlastne ten príjem bol vlastne nulový. Áno. A on, neviem, či to bol jeho sen, ale urobil si nejaký krátky kurz alebo skúšky a robil vodiča mestskej hromadnej dopravy v Prahe. Takže možno keď príde ďalší nejaký covid, tak sa na to dám. Dúfam, že nie. Ale vy sa pokojne na to dajte. Ešte sa opýtam, lebo keď ste spomenuli, že ten grafikon, harmonogram presne, vy ste aj taký, že tabuľkový typ, lebo úplne mi to k vám nejde, ale možno, že na druhej strane áno. Neviem, áno, na staré kolená možno, keď to mám takto povedať, ma začínajú baviť tabuľky. Hej. Dokonca aj kapela Trezor má svoje tabuľky. To som prinútil nášho basgitaristu, ktorý sa stará, pretože ja som není vôbec, ja som antitechnický typ, čo sa týka rôznych káble, počítačových. Tak? Toto, áno, keď mi to niekto vysvetlí, alebo keď to mám niekde ukázané, áno, ale napríklad nájsť Excelovú tabuľku v nej nejako fungovať, ja tam viem akurát napísať áno alebo nie, teda, že či budeme mať skúšku alebo nebudeme mať skúšku, vyplniť tú tabuľku, ale jeho som poveril tou činnosťou, že vlastne on otvoril vlastne v tej Excelovej tabuľke takzvané hárky, ktoré sú dole. Tam máme rôzne lišty a tam si vlastne vypisujeme, či budú skúšky, či budú nejaké predstavenia a všelijaké ešte také sprostosti, ale vlastne... Sa vám to zapáčilo. Sa mi to zapáčilo a je to nejaký poriadok vlastne. Tak čo ja viem? Neviem. Nejaké tie tabuľky fungujú aj u vás doma? Pri vašich deťoch? Či tam sa tabuľková až tak nedá riadiť? Ja chcem byť taký otec, ktorý dá aj trošku voľnosti tým deťom, takže tabuľky som nezaviedol, ale neviem, aby sa to nevymklo z rúk, tak možno budem musieť niekedy v budúcnosti, v skorej budúcnosti zaviesť aj nejaké tabuľky pre mojich synov. A ak sa môžem opýtať, ten vzťah s vašimi deťmi je taký otvorený, alebo naozaj si poviete všetko to, čo koho trápi, dôveríte sa vzájomne, alebo sú tam také hranice, ktoré ste možno, že mali aj vy doma a nejako sa to tak plynulo, pretavilo do vašej rodiny, ako to máte s deťmi? No tak snažím sa byť ako kamarát a snažím sa teda byť taký otvorený v tom vzťahu, len samozrejme moji chlapci idú teraz do puberty na 14 a 12 rokov a to je vlastne obdobie, kedy iba oni majú pravdu, nikto iný nemá pravdu, takže... Bolí to? Je to veľmi ťažké, no tak treba na to nájsť nejaký kľúč vždy, aby
tie deti boli voči vám otvorené, aby sa teda, aby sme si teda mohli povedať absolútne všetko a nájsť potom nejaké riešenie na ten prípadný nejaký problém. Vy si na tú svoju pubertu ešte spomínate? Vy? Áno, presne takáto. No hej. Jasne, to je to... To prílba na hlavu a to trieskalo z jednej strany na druhú. Samozrejme, život bol gombička a my sme boli tí najmudrejší. Ono je to neuveriteľné. Ja som minule hovoril, že človek, keby bol v puberte s týmto rozmýšľaním, ktoré má v tomto veku, napríklad v mojom, tak by to bolo aké krásne. A ten druhý kamarát mi hovorí, no ale to by nebola puberta. A ja si hovorím, že vlastne áno. Tá puberta, človek asi potrebuje prejsť tým obdobím. Sa otrieskať. Presne, otrieskať len, aby to nebolo veľmi. No a keď tak vy pozorujete tých svojich synov, že ako sa oni otrieskávajú, tak ja neviem, čo pomáha alebo nepomáha, alebo ako to zvládate doma, aby to išlo tak, že neboli to až tak, vás možno. Tak... Na každý prípad iný typ riešenia. Presne tak, no, ono, sa snaží to človek porozumieť tomu druhému, aj keď zatína zuby a hovorí si, že Ježiši Kriste, snad toto asi nemyslel vážne. Neviem, no, musí tam byť nejaká dávka tej empatie a spomenúť si, že aj ja som niečo asi takéto prežíval v tých jeho rokoch, tak neviem, uvidíme. Ono sa to vlastne momentálne deje, takže ja na to ani neviem odpovedať. A snažím sa to len ukorčulovať tak, aby to bolo priateľné aj pre jednu, aj pre druhú stranu a dúfam, že naozaj, že aj tá druhá strana sa teda otvorí natoľko, že aby nevznikli nejaké veľké problémy, lebo aj také vedia vzniknúť v pubertálnom období. V ktorom synovi sa viac vidíte, v mladšom alebo v staršom? To sa nedá povedať. Nemáte to sa vôbec nedá povedať. Ten starší je absolútny flegmatik, všetko je v poho. On nemá problém, ne. A on vlastne vie, o čom je ten život. A ten mladší je vlastne taký viacej extrovert. Do všetličoho sa zapája, je taký aktívnejší. Žoviálnejší, sa to ťažko možno povedať. Ja proste tam je aj z jedného, aj z druhého, tam určite sú nejaké črty. Opýtam sa na sociálne siete, lebo tie fičia fungujú vo veľkom. Vy ako rodič, ako to vnímate skrz svojich synov? Tie sociálne siete, ja neviem, ako ich kontrolujete, alebo nechávate im voľnosť v tomto celom? Toto má na starosti moja manželka, pretože, ako som spomínal, ja som trošku lavína aj na sociálne siete, ja som si len nedávno inštaloval po dlhej dobe Instagram, áno, to niekedy v októbri, som sa teda nechal konečne prehovoriť, a to len vďaka kapele Trezor, aby sme sa trošku dali nejako do povedomia. Čiže to nie je moja silná šialka kávy, že by som sa teda staral o ten Instagram. Sem tam niečo teda zavesím, to už som sa naučil. Ešte je to u mňa veľmi pracné, ako to tam zavesiť a ako to tam všetko podoplňať. Minule som poslal aj to, čo som nechcel napríklad, sa mi aj také už stalo. Bolo tam, že odstrániť ten príbeh, lebo som nevedel teda, že tam sa to skladá z príbehu a... Feed, áno. Áno, z tej druhej veci, neviem. Takže dal som aj odstrániť príbeh, ale potom mi všetci reagovali na ten príbeh, že sa im páčil. Tak ja nechápem teda, že som to do minúty odstránil a reagovali mi na to, že sa im to teda páči. Takže ja som v tomto trošku taký lavý, o to sa stará moja manželka. Áno, že vraj majú nejaký časový limit, alebo limit, obmedzenie. Presne, obmedzenie majú, koľko sa tomu teda môžu venovať. Pretože naozaj toto je trošku pre mňa také tabu, ale snažím sa do toho nejako preniknúť a možno to je ten ďalší nesplnený sen, že trošku viac do toho preniknúť, ale naozaj iba toľko, aby to neprerástlo mňa. To znamená, aby som sa nestal tým otrokom tých sociálnych sietí, pretože toto by som naozaj nechcel. Ja mám kde tráviť čas, toho času je naozaj veľmi málo, či už pracovne alebo rôzne, tak ešte venovať sa nejak viacej týmto sociálnym sieťam, tak to nie. Ale ja si myslím teda, že sú kontrolované decká u nás, takže... Toto by malo byť v poriadku. Viac nebudeme prezrádzať, aby nevedeli, do akej miery sú kontrolovaní. V každom prípade, vy kontrolujete možno aj naše vedomosti a nás, lebo vlastne veď ste moderátorom relácie Záhady tela. Tak mňa by zaujímalo, už nejaký ten mesiac, rok to trvá, viac, dlhšie obdobie. Čo ste sa o svojom tele aj vďaka tejto relácii naučili?
Strašne veľa vecí. Strašne veľa vecí a vlastne preto som do toho išiel, že ja v živote by som nechcel byť moderátor, že nechcel by som byť moderátorom. Neviem, ja to je... to je úplne profesia, úplne iná ako napríklad herecká. Sú to pre mňa také trošku také neznáme vody. No a oslovilo ma to hlavne preto, teda hľadali niekoho a niekoho nového a ja som sa poznal s tými ľuďmi, ktorí vyrábajú vlastne túto reláciu a ma teda prehovárali na to a nech sa na to pozriem. Mňa tam iba oslovilo to, že vlastne človek sa aj naučí niečo o tom svojom tele, tak preto ma to ako nejako lákalo. Tak som sa nakoniec nechal teda prehovoriť a dozvedel som sa strašne veľa nových vecí aj o sebe. Rýchlosť vzduchu pri kýchnutí, to viete, koľko je plus minus? Maximálna. To už si nepamätám, bolo to okolo stovky? Ešte, pridajme. 120? Ešte kúsok. 130? Vraj až 160 to môže byť. 160? No, no vraj až toľko. To je krásna rýchlosť. No, no. Takže... No. Čiže veľa vecí, lebo to sú také informácie, ktoré, že wow. A mňa vždy tak fascinuje, alebo zaujíma, že koľko toho neviete a koľko toho viete pri tých rôznych zaujímavostiach, otázkach. No to nie sú moje vedomosti, samozrejme. Ja rozumiem, to mi píšu, áno, tento scénar. Áno, to viem, ale len tak len... Len došlo k tomu, že ja teraz som nejaký mág na záhady tela, že viem všetky od A po Z. Ja som si vtedy, keď som to išiel ešte robiť, ja som si kúpil knižku o ľudskom tele a začal som si ju trošku ako študovať. Že kde je pečeň, kde je žalúdok a tak. Áno, presne tak, no, ale tak to už viem tieto veci a už ma zaujímajú viac menej iba takéto všelijaké pikošky o tom ľudskom tele a naozaj je to strašne zaujímavé, že vlastne človek sa ani neuvedomuje, že vlastne že kde som ja. Hej, toto je moja schránka, ja som niekde vnútri a vlastne to, že teraz mykám rukami, alebo teda, že kývem hlavou, tak to je výsledok reakcie môjho mozgu, ktorý vyhodnotí vlastne, že teraz chcem pohnúť treba s týmto prstom alebo nohou a že kráčam, že človek si to aj neuvedomí, že si nemusí povedať, že idem kráčať, ale naraz podvedome kráča, pretože je to signál z mozgu. A toto sú neuveriteľné veci, ktoré sa ťažko vysvetľujú a že ako to celé vlastne telo funguje. No, tak držme palce pri tom spoznávaní tela, ale ďakujem. V každom prípade to telo spoznávate aj pri petangu, nie? Aj naďalej. Je to váš obľúbený šport? Môžem to nazvať športom. Určite, určite. Tak je to šport, ktorému som sa začal venovať úplne náhodou v roku 2004 aj s mojimi kamarátmi. To už je 20 rokov? To je, áno, ale bola tam nejaká pauza. Pretože kamarát dostal na narodeniny gule petangové a sme nevedeli, že čo s nimi, tak sme si narýchlo prečítali pravidlá. Začali sme to teda zhruba ako nejako tak hrať podľa tých pravidiel a mňa to nejako chytilo viacej a tak som si kúpil potom aj svoje gule, prehovoril som ďalších kamarátov a chodili sme to hrávať, sme sa pýtali, že kde sa u nás môže hrať petang, tak nám hovorili, že v medickej záhrade, tam sme boli, tam nám povedali, že tam to už dávno sa nehrá. Sadianka Kráľa, ak sa nemýlim, či nie? To bolo až neskôr, potom, že to hrajú v Horskom parku, dokonca sme sa dozvedeli, že Lásky z Pary, že hádže tými gulami. Tak sme sa boli pozrieť v Horskom parku, tam nám povedali, že tuto to už nehrávajú, že oni prišli niekde dole, presne do sadu Janka Krála, tak sme došli do sadu Janka Krála, tam sme to začali hrať na tráve medzi stromami, že jedného dňa pozrieme a prišli tam také autá veľké a začali tam rozrývať tú cestu a začali tam niečo robiť, tak sme prišli tam a spýtali sme sa, že čo idú robiť, že petangové ihriská. No a potom sa tam objavil Lásky aj Veronika Slobodová, ktorí nás absolútne zasvetili do toho petangu, takže som si kúpil profesionálne gule, pretože to si musíte premerať ruku a potom musíte vedieť, že či ste strelec, no samozrejme veď. Tam je tzv. Plaser, to znamená, ten naplasuje svoju gulu čo najbližšie k tomu košónu drevenému. Prasiatku. A potom je tam tzv. Univerzál, ktorý môže aj strieľať, aj plasovať. A potom je tam strelec, ktorý strieľa. Superovú gulu, aby ste boli čo najbližšie pri tom košene. Premakané. Pre mňa to bol najprv taký čudný to šport. Hovorila som si, že to až v staršom veku ho možno, že budem hrať, ale mňa to tiež chytilo, len vlastne nepraktizujem ho tak ako vy a už vôbec to ani nedočiahnem, lebo veď vy máte aj viacero ocenení. Však? Áno, zbierajú sa tie poháre a ja som veľmi rád. Ja by som chcel tento mýtus trošku akože vyhodnotiť, vyvrátiť, že nie sú to len ľudia v starom veku. Ono, človek si to povie, ja že ale vlastne to je ten šport, čo hrávajú dôchodcovia pri mori a tak. Ono to nie je pravda, napríklad môj syn ako junior, momentálne sme sa vrátili v začiatkom
decembra sme sa vrátili z juniorských majstrovstiev sveta v Tajsku, kde naši obsadili z 30 tímov zhruba také nejaké, tuším, 17. miesto, akože je to tak v strede, ale predsa len už nechodíme na tie majstrovstvá sveta a majstrovstvá Európy, aj seniorská reprezentácia s tým, že utrpíme len nejaké prehry, ale už naozaj aj zbierame nejaké tie body a už sa vyrovnávame. Samozrejme, Ázia je úplne niekde inde, to je to keď som videl hrať teraz na juniorských majstrovstvách sveta tých Aziatov, tak to je, to si myslíte, že stroje to hádžu? Tak to, fakt. To je úplne, to je to, človek, keď to nezažil, tak to, alebo teda nevidel, tak by ani neveril. Proste, že tú gulu na 8 metrov dokáže na každý krát, ona sa to volá, že káro, to znamená, že tú superovú gulu vymeníte tou svojou. Hej, áno, že naša tam zostane a henta odíde. Vystreli. A skoro na každý krát, takže to, je, to sú neuveriteľné veci. A je to naozaj šport, ktorý treba mať v hlave, strašne tam človek veľa pritom nachodí. Ono, keď zahráte si taký dobrý turnaj, ktorý začína ráno okolo 8:30 a končí, ak sa teda dostanete do finále večer okolo 7:00, 8:00, tak tých 5 kilometrov krásne tam nachodíte. Takže... Lenže to chce aj veľa tréningu, kedy to stíhate? No, niekedy si nosím gule so sebou. Ale. Áno, áno, je to neuveriteľná vec. Akože normálne, že pred predstavením nie. Ja tak to zase nie, ale keď sme niekde, čo ja viem, na zájazde, tak mám tie gule so sebou a človek si tam trošku tak zaháže, hej. Na to treba strašne veľa trénovať, je to pravda. Lebo tam to je minimálny pohyb rukou a to ja som taký predlaik, alebo ako to mám nazvať, a to proste nejde. No, tak... to nejde, to nejde. No, no, a na to no. Ešte strašne veľa techník. Ja už som bol na takom sústredení, kde bol francúzsky hráč a nás trénoval a to naozaj, to si vyžaduje aj rôznu techniku, to človek nevidí, nie je to len také obyčajné hádzanie guľov, ale keď chcete naozaj tú techniku si vycibriť a chcete sa rovnať niektorým krajinám okolitým, však spomeňme len Rakúšanov, ktorí sú o mnoho ďalej, ale už sa im pomaličky približujeme. Česká republika tiež už je to také, že už sa vyrovnávame, ale to sú len okolité krajiny, to nehovorím o kolíske petangu, o Francúzsku, kde je viacej registrovaných hráčov ako napríklad u nás hokejistov. Je to neuveriteľné, takže a je to tam naozaj, že národný šport a to, keď si pozriem na YouTube tých profesionálnych hráčov a svetovú jednotku Dylana Rochera, tak to je aj to mladý chalan. Tak držíme palce aj v tejto oblasti. A keďže máme nedeľu u nás v Rádiu Melody, si cez víkendy hrávame československé hity vášho života, vedeli by sme z tejto škály vybrať nejaký hit, ktorým by sme možno uľahodili aj vám, tak to taký predskokan vášho obeda dnešného. Tak tým, že máme nedeľu, tak by som zvolil také niečo kľudnejšie. Ja som mal... Ja mám strašne veľa spevákov a kapiel z mojej mladosti rád a československý, však vlastne vtedy sme mohli pozerať iba na rakúskej televízii týchto zahraničných. No, môjim veľmi obľúbeným spevákom bol Robo Grigorov. A tiež je to možno taký nesplnený sen, ale 2 roky prázdnin. To by som chcela, to by som želal každému. A čo by ste robili? Petang? Napríklad, áno, ja si poviem, že ja by som teda oddychoval, ale to nie je pravda, pretože po 2-3 dňoch by ma už takzvané mrle žrali a musel by som niečo robiť, ale bol by to taký príjemný relax a tým, že vlastne ten čas strašne rýchlo ide, tak aj tie 2 roky prázdnin by strašne rýchlo ubehli. Tak od nás pre vás v tejto chvíli ďakujeme krásne za váš čas, že ste k nám prišli. Všetko dobre želáme a tešíme sa niekedy inokedy. Ďakujem krásne a dobrú chuť.